Čaute borci, v dnešnom videu uvidíte, ako som si zahral Vinicius Junior Icon Skin Cup spolu s Beneopom a Mitokom. No tak to nebol najlepší šok. Tak ja som najviac dead. 40? Nice. Dujem. Som na tebe. Crack, ty cel, on Nice. my box. Dead. Da. Vieš to, na mne má. Poď. Na mne, hej. Na mňa. Aj na mne, hej. Na mne ten jeden. 60? Snažím sa. Narušujem. Mám high. Ten druhý, ďalšie, nie to je on, dobre. Oni sa rozdelili. Crack 100? Nice, počkaj, ja skúsim tomu dať, nice. Ten druhý uteká, jedno. Jedno, Nie. šokrem ho. Kde je? Tam, dildoch. Schováva sa, hej, tu v baráčiku, kde. Alebo odletel. Aha. Čo? Jak si skrapal? Ja dostávam server. Som kuk. GG. Obidva mali 30 HP. Poďme ho, krek. Poď ho, pín. Poďte ho, lebo oni sú poďte. rozdelené. Ide nás, šoguje. Ide. 100 ten čo má šogol. Dead? Nice. A ďalší tým. Ďalší To je 40. jeho teammate. Nie, to bude je asi tým teammate. ďalší. 40 na haji, ja šogujem. Bubis! Krek, knock. Kde? Kde? Tu bude, viem kde je. Tu tak, kde resuje, alebo on spadol dole. Tu je, Ja počujem. na mne. To je 40? Mám full piece. Jedno. Poď, ja potrebujem za Erka, prosím. Dám. Tu máš. Tu máte. Tu máš 400. Počkaj. Skúsime tomto, čo ide za zónou. To nebude mať toho veľa. Tam. On dostáva po 5. Start. 3, 2, 1, teraz. Poď, a ešte dole. A jeden dole, hej. Mám zónu. Som na triu. Nie, mám boxy. Som na tebe. Borci, top 9. Pôjdeme, keď títo za nami pôjdu. Pozri. Kúkaj im. Tu sú buildy tam. Jak chceš ísť rovno a potom točíme, či jak? No, musíme ísť rovno. Knock, ty si goat. Počok. Počkaj. Šoker. Musím vylútiť. Počkaj, druhý. Dobre. Šokol som, hej. Som full front. Nice. Pekná, ty si Pekná. goat. Mám tu tarpy. Poď za mňou, hej. Nemá šogy, kde tak. Lidí mu jeden. A dal som dvoch. Pôjde. Mám knocknutého. Nice. Jemu prosím, ťa bola mŕtvola, kámo. Ty si goat. Crack. Daj. Pozerám, hej. Milujem sa. Ok, mám všetko. Mám 3 šoky, 2 či koľko to je. Nemajte zónu, borci, nemajte zónu. Nechoď tam. Dobre, musíme ísť. Poď. No, Sorry, poď. dobre. Ide. Full musíme. Šokujem. Dobre. Dajte si uvedek. Poď. Hej, Nemôžem, ja nemám šoky. ale oni Ja majú nemajú haj. Máš okno, hej, jeden. Ty to, pozor. Za tebou čo je, kde dostal? A dostávam high, full spam. Dead? Som dead pravdepodobne. Mero Jeden máš buildy všetko. Musíš. Som dead. Mero strašne blokovali. Snažím sa ísť ku tebe pre refresh. Aspoň niečo zoberať. Poď, edit.
Fajn, jesteś. Bacha za tebou, full za tebou, hej. Top 4 borci. To bude o falls. No, už nie. Nestíhaš. Už som dead. Máš tam medkit na mne, hej? Šuhni. Pozor. Už dropol, haj. Nevadí. Dead. Ale proti idú furt všetci. Teraz. Craig, Nice. potrebujem ešte jeden. Sem, front. Mam iba jeden szok, tak ja potem bym szybko. Daj mi mark, lebo neviem, či sme... Ty máš ma. No ja viem, lebo ja som... Myslím, že to je môj, vieš. Pozor, po toto prebrať. Kuchni hajn, či si náhodou. Nie, majú. Pozor, je strašne tu náhodou. Nakon ďalšie zóny potom. Dobie nás, borci to umiera, to pôjde. Ste duo, máte všetko. Nemôže ani jeden z nás skapať. Craig dead. Nice. Na gold. Jedno kričí. Nie, dead. Už som ho zabil. Markujem zónu. Tuto, pod nami. Počkaj. To je trio, dobre, to niekto. Pozor, nad vami. Potrebujem náboje do ARK, ak máš nejaké. Mam 0. Ok, neviem. Sorry. Pohode. Mero, ty nemáš šok, čo? Nemám. Máte jeden šok. Ja mám posledný šok, čo? No, musíš... Tu tak chodź. Poď. Poď. Šok. Tak mám kľúčiť. Ty kokos, kolo brnda. Poď. Až mi si odrav na tom hále. Pozor. Craig. Dead boxy máš. Pozor, mi to pekná. Máme. Ber si. Mám 5 medkidov. Tarpni to. Mám full matro. Máš movement? Tarpni to zo železa, Mero. Nemám Máme movement. železo. Nice, also gold. Daj si 10 sagów. Ale dobre, tarpnij to ešte. Čakaj tuto. Pozor. To takto, nie? Hej, poď za mi to tom. Hej. A máš. To je solo, Kvitok. Však ty si zabil jeho duo. Poď hore. Poď. Som tu. Odmarkujem. Pozor. Pozor, haj. Craig. Jedno. Pozor, Mero, haj si tu. Dobre. Markujem zónu vám. Musíme ísť. Mam sickness zase. Mám knock. On mi dal! No stop huntingo, sorry. A on tebe baví. Poď, Mero. Mero, môžeš No, pridáš. potom. Ja ti verím. Ja, No i žalbil, no. dostal som. Máš Jo. všetko. Ty albiluj. Dobre, Ja idem outbill. A kde máš sickness, no? Nemám. Mám ti odmarknúť zónu, alebo nechám. Nechaj. Borci, teraz tu bude umierať. Ešte nechoď. Ešte nechoď. Druhý. Mám sickness. Musím ísť. Mám sickness, nie. Dostal som full sickness, už som Nevadí. musel bežať. Čo už? 24. Pozor, tam je. A dostal som. Kámo, odlobuješ randu. Čo? Neviem, čo Tam je, bude. pozor, Mero. Vidím. Craig, 141. Ticho! Craig, 136. Dobre, ja si to robím, chill! Craig, 113. Všetci sú cracknutí. A tu Anglina! Został, nie ma kołną. Fullbox, dead? Nice. Všetci sú cracked, hej? Všetkým som nám dal. Dostał są fullbox. Craig, na mne, Craig, ďalší. 48 do shieldu jeden. Healujem, hej? Crack, PS67. Nice. Bacha, tohto pozerám. Ja som mladý. No co dobieli. Są in, No! są in. Nice, pekne. Ber, čaká. Ja som ich všetkých nakrekoval, na mne 4 šorky. Berem dig jas. Skačeš.
Borci, ja mám jeden build. Vajty, jedno, dead. Dwa są dobieli. Dead. Nice. Nie to duo, hej, bacha. Mam dead. Na mnie, duo. Na mnie, dwa są do śródą. Kiłuj ich, Crack jeden. dostawają. Jeden crack, Aha, to jeden ty. crack. Na mnie crack, 39. chodźmy, co nie? Chodźmy raczej suspektu na jednego. Niż jeden na Ja jednego. som mi to. Tle, dostał jeden. są. Dwa są dobieli, dwa są dobieli. Máte bielý? A, ja dostawam. Są dead. To je už so iné tým, lebo tam ten bol asi konečný. Mam jedno, potrebujem was. Dostávam od ďalších. Boksujcie, Je ďalší boksujcie. tým. Ja nemám matro. Ja wam doniesiem. My to máš hajk? Na mnie. Inny team šutí. Ja som dostal od Tu je tých krek. iný. Musíme to stiahnuť, šokujte, Hej, šokujte. poďte, fakt. Šokujte. Potrebujeme healy. Ja idem back, tu asi. Poďte sem Tu do... máte automaty, No veď to. borci. Bacha, idú, boxuj to. Borci. Mám dva Borci, ja bity. nemám buildy. Ja ti dropnem, poď sem. Chaos Cable Striker. Idu was. To je jedno. Versi. Jeden je tam, musíte uciekać. Tu máš goldy, kúp si dačo. Nie, to je jedno. No tak dobre. Mam mista? Dostal som. To je trio, mi to, nechoď. No już są tu. Dobra, viem, že budem. Na mnie. Crack 54. Crack 100, mám duo na sebe, som bol. Knock jeden. Tam ten 100. Crack, On na mnie powiedział. dead, dva Ja dead. už. Nice, Popadę. easy go. Ty si gold, meno. Crack, Píšiš. dead. Áno. Ty si Ja na... tam milujem. Ty Ja tam vedla. milujem. Numero, Kedy ti Damo, môžem ty si pochúskať moje nohy? najlepsze duo, jakie są kiedy mal. Ty kokos, dobra. Kámo, ty si mláďo. Ty čo som im za... Oni tu niekoniecznie. Oni Borci, tu niekoniecznie. Krzyżyk? Oni, My ťa budeme chodiť jak deti. oni takują. Nie żaden haj teraz. Hej, Ujmają Tak, bo- się. ale tak poďme normálne za tú chatku, ako keby ohybný bod. Bo jak sa to volá, my sme sami tu teraz. Musíme. Idem kamera. Poď, pozor. 50? 50, Crack 30! nice. Sorry, Poď, dole. idem ťa. Tylko ví, mám full jedno. Crack? Tarpuj kus. Nie. To jest a drugi? Dopredu. Sobie dostał. Refresh. Dostał. Nad nami! Wiem. Nie wiem jak. Dostał. Poďte. Mero, máš refresh, tu máš nám sa spadnul čavo proste na záhradniček. A, back, pozor. Mám full jedno. Odhaju. Poďte, to už Nie mam nie. żadnego. Poďte, Nie mam żadnej hardy. Som dead. idem, A nie ja. mám. Dole. Idzie back, mać biele niečo. Dal som ti stovku. Mam 160 metra. Mám Matra. dokopy stovku ešte. Mam Pozor, 160 metra idę. Tu. Z backu ja môže som sa mať. posral, to bol mi Som dead. crack. Nice. Jakieś. Zabili Mám ho. kill, mám refresh. Nice. Bacha, Ja tebe som full ti šutia. Ja full jedu proste. Nice, krása. Ja som dead. Oni ma full, musíš mi to. Top 6. Mi to pozor, dobra, pozor. Solo. Ale tam Hilo čaká, som videl, že Hilo čaká. Pozor, Pozor tu. ďalší. Máš čak? Šoky. Okay. Pozor, kámo, Čurák. ale prečo ten haj? Aj full, 90. Na to. Ja neviem, zase proste, zase ho ide každý, chápeš? Zase ho ide každý. Nevadí, už nevadí. Ale bola to... Ďakujem, že si videjko dopozerala až sem. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauko.